Máme za sebou prípravu NHL a to znamená dlho očakávaný štart novej sezóny, ktorá sa nám už v posledných dňoch oficiálne začala. Desiatky Čechov a Slovákov bojovali o svoju miestenku v prvom týme, pričom nám tohto ročná príprava ukázala toho skutočne veľa. Preto je ideálny čas na to odštartovať novú sezónu vašej obľúbenej série Československej stopy. Neď úvodný diel bude ale špeciálny, pretože si zhodnotíme kompletne celú prípravu a vyzdvihneme tie najlepšie mená z českých a slovenských hráčov. Čo sa dozviete v dnešnom videu? Súhrn bodujúcich českých a slovenských hráčov prekvapil nás sklamanie, nenapadný šikula, mladá puška a top 3 hviezdy. Ako vždy, tak aj tentokrát ďakujeme všetkým členom, ktorí sa rozhodli podporiť našu tvorbu zakúpením jednej z úrovne členstva. Zvlášť potom predsedom zväzu, čo sú Roman Hajek, Karel Trachta a Peter Hudák. Díky mocborci, bez vás by to nešlo. Dnešná úvodná epizóda dala skutočne zabrať, čo vám poviem. Pretože sa v drese NHL predstavilo až 54 českých, 20 slovenských hráčov a musel som pozbierať všetky dostupné štatistiky daných hráčov z jednotlivých zápasov neskutočne dlhý proces a dalo to fakt zabrať, preto je stopa výnimočná až vo štvrtok. Takže budem rád, ak video podporíte lajkom a poďme sa už na to pozrieť. Súhrn bodujúcich českých a slovenských hráčov Najproduktívnejšími hráčmi za tohto ročnú prípravu sa stala dvojica Jakub Vrana a Tomáš Hertl. Obaja nazbierali po 5 bodov, pričom Jakub Vrana strelil až 3 góly. Následne po 4 kanadské body zaznamenal Dominik Kubalík z Otavy Senators, Šimo Nemec, ďalej Matej Blimel, Ondřej Palát, Jiří Smejkal taktiež z Otavy a Adam Ružička. Po 3 body následne Juraj Slavkovský, David Pastrňák, ten však odohral iba 2 zápasy, Radim Zohorna a Pavel Zacha po dva kanadské body zaznamenal Martin nečas z Karolajny, Radko Guda z David Jiržíček z Kolumbusu, Lukáš Rousek z Buffalo a Martin Pospišil z Calgary. No a aspoň čo je len po bode, zaznamenal Ondra Pavel, Jan Jeník, Miloš Kelemen, Martin Chromiak, Pavel Regenda, Jakub Lauko, Jakub Zbožil, Libor Hájek, Radek Faxa, David Špaček, Marian Studenič, Filip Hronek, Adam Klapka, Martin Rišavi a Filip Zadina. Poďme sa presunúť na súhrn brankárov, kde nájdeme čisto iba bohatú českú stopu. Najúspešnejším z nich bol David Rittich v drese LA Kings, keď sa dostal do bránky v dvoch zápasoch, pričom dokázal vychytať v jednom z nich víťazstvo a pripísal si celkovú úspešnosť 98,6%. Následne Vítek Vaneček v drese New Jersey Devils, Odchytal až tri zápasy, pričom dva z nich dotiahol do úspešného konca a pripísal si úspešnosť 94,7%. Výborný výkon. Následne Jakub Dobež v drese Montrealu dostal príležitosť v dvoch necelých zápasoch a udržal si úspešnosť 92,3%. Nad 90% sa dostal aj Lukáš Dostal Zeneheimu, keď odchytal tri zápasy, pričom dva z nich doviedol do úspešného konca a pripísal si úspešnosť za krokov 90,8%. S pozitívnou bilanciou skončil aj Dan Vladaš z Calgary, hoci bol pri dvoch porážkach. Aj napriek ním si však pripísal úspešnosť nad 90%. Následne už tu máme iba brankárov pod hranicou 90%, ktorí odchytali aspoň dva zápasy a jedným z nich je Karel Vejmelka, keď ho prehral a pripísal si úspešnosť 85,8%. Nasleduje Petr Mrázek zo Chicago, keď sa dostal do troch zápasov, jeden z nich vyhral, jeden prehral a pripísal si úspešnosť 89,3%. No a z bránkarov, ktorí odchytali aspoň dva zápasy, tu už máme iba Iržiho Pateru z Vegas Golden Knights. Ten odchytal dva zápasy, hoci necelé, a pripísal si úspešnosť 81,6%. Čo sa týka bránkarov, iba s jedným odchytaným zápasom, či aj to necelým, tu je Jakub Škarek a Pavel Čajan, ktorí si udržali 100% úspešnosť, ďalej Tomáš Suchánek v drese Enheimu, ten odchytal víťazné stretnutie a pripísal si úspešnosť 86,7%. No a ako posledného tu máme Aleša Stesku, pri ňom svieti úspešnosť 80%. Už tradične nebudú chýbať ani špeciálne rubriky, ktorých odovzdávame kredit hneď niekoľkým hráčom. Pri tejto epizóde som však urobil výnimku a v rámci jednej kategórie tak môžu byť označení viacerí hráči, keďže v akcii bolo až 74 našich hráčov a vyzdvihnúť iba nejakých šiestich alebo siedmých mi neprišlo moc fér. Tak čo, pripravení? Poďme na to. Prekvapil nás Matej Blimel dala Stars. 23 ročný český krydelník Matej Blimel má za sebou vydarenú prípravu v drese Dallasu, keď dokázal zaznamenať 4 kanadské body za 2 góly a 2 asistencie v 6 stretnutiach. Blimel patril rozhodne k tým lepším z celého týmu a ukázal veľa muziky za málo peňazí. Neviem, či by som to úplne nazval prekvapením, pretože keď sa pozrieme na jeho uplynulý ročník, tak očakávania boli na mieste, ale nakoniec si podľa mňa zaslúži byť spomenutý aspoň medzi prekvapeniami. Žiaľ miestenku v prvom týme na začiatku sezóny si nevybojoval, ale nepochybujem o tom, že sa svojej ďalšej šance ešte dočká. Dallas v ňom naopak môže nájsť výborného strelca, ktorý sa nebojí ohrozovať pravidelne bránku súpera a to pritom nemusí stráviť na lade veľké množstvo času. Prekvapil nás, Jiří Smejkal, Otava Senetrs. Tak a tu si dovolím povedať, že Smejkal je sakra veľkým prekvapením tohto ročnej prípravy. 26-ročný vysoký krídelník sa po dvoch vydarených sezónach vo Fínsku a Švédsku stiahoval do Zamoria, keď sa ho rozhodla vyskúšať Otava Senetrs a podpísala s českým útočníkom ročný kontrakt v hodnote 870 tisíc dolárov. Môžu byť senátori spokojní? Môžu. Smejkal dostal priestor až v šiestich zápasoch a na svoje konto si pripísal gól, tri asistencie, 11 hitov a tri bloky, Dovolím si povedať, že si až výrazne pýtal svoje zotrvanie v prvom týme, no ani tuto to neklaplo. Pri Smejkalovi tu však je jeden háčík. Otava má aktuálne preplnený platový strop a keď sa pýtate ako veľmi, tak veľmi veľmi. Majú k dobru niečo len okolo 60 tisíc a tak prakticky žiadny priestor. Problém je však ten, že Smejkal by ich stal oproti iným hráčom z Bottom 6 o 100 tisíc viac, čím mi platový strop jednoducho presahovali. Takže bohužiaľ ani táto situácia nehrá do kariet českému reprezentantovi. A mňa to fakt úprimne štve, pretože ten priestor sa im tak ľahko tam nezjaví a Smejkal ukázal, že na NHL proste má. Sklamal nás Tomáš Tatar, Colorado Avalanche. Prešli sme naopak na najväčšie sklamania a tuto to poviem na rovinu, ako jediného som označil Tomáša Tatara. Najlepší slovenský hokejista roka 2023 konečne spoznal svoje nové pôsobisko, keď s Koloradom podpísal ročný kontrakt v hodnoti 1 milión 500 tisíc dolárov. Pre obe strany išlo výbornú dohodu a hlavne Colorado získal do svojich radov jedného z najlepších hráčov v hre 5 na 5 za uplynulú sezónu a k tomu útočníka do prvých troch formácií či aj presilových hier. Lenže príprava bola jeden veľký fail. V podstate nám Tatár nič neukázal: 3 zápasy, 0 kanadských bodov, 1 minusový bod, iba 3 strely na bránku a 1 blok. Toto v priemere za viac ako 15 minút na lade je skutočne nič na to, akými kvalitami Tatár disponuje. Samozrejme, netreba zabúdať na to, že stále to bola iba príprava a realita sa nám ukáže v najbližších týždňoch, no zatiaľ to tak vyzerá, že sa opäť potvrdilo že Tatarovi proste nejaký ten čas trvá tzv. aklimatizácia v novom prostredí. Bolo to tak u Vegas, New Jersey a teraz to vyzerá na rovnaký prípad aj za Avalanche. Nechcem týmto vôbec nejak strašiť, len konštatujem, že toto nie je ojedinelý prípad v jeho kariére. Treba však veriť, že nevýraznú prípravu zahodí za hlavu, čo nepochybujem, že u Tatara bude problém a v novom drese mu to začne sypať od začiatku novej sezóny. Navyše práve teraz má jedinečnú šancu sa ukázať aj po boku takých hviezd ako sú Nathan McKinnon, Mikko Rantanen či Makar. Nenápadný Šikula, Radko Gudas, Enheim Dax. Titul Nenápadný Šikula je vhodný pre hráčov, ktorí nepatria pod svetlo reflektorov a ich práca je častokrát nedocenená. Presne toto splňa aj skúsený český obranca Radko Gudas – ten sa počas leta sťahoval z Floridy do Enheimu a káčeri v ňom našli presne toho hráča, ktoré ho hľadali. Gudás totiž priniesie do týmu potrebnú tvrdosť, ktorá úprimne tomuto mústvu chýbala. Okrem svojich predností, ktorými sú fyzická hra a defenzívna činnosť si v príprave viedol veľmi dobre aj z pohľadu produktivity a za tri stretnutia si pripísal na svoje konto dva kanadské body. Myslím si, že ho pri tomto titule nemáme určite posledný krát v rámci tejto série. Nenápadný šikula radím Zohorna, Pittsburgh Penguins. Túto definíciu skvelo splňa aj radím zohor na Pittsburgu. Český útočník má za sebou prípravu zakončenú troma bodmi za 4 zápasy, pričom sa zaradil k najlepším hráčom tohto celku. Možno preto trochu prekvapivo ho čakal presun do AHL a na šancu v prvom týme si bude musieť v aktuálnej sezóne ešte počkať. Šance však prídu, o to nemám strach. Nenápadný Šikula, Adam Klapka, Calgary Flames. Aj do tretice titul nenápadného Šikulu získava český hokejista. Adam Klapka sa pritom hádam premiérovo objavuje v tejto sérii a pevne verím, že tu nie je aj naposledy. Klapka nie je hráč, ktorý ti bude vynikať svojou produktivitou, no svojmu týmu dokáže priniesť tvrdú hru a to nám presne ukázal aj v príprave, keď za 4 zápasy zaznamenal 8 rozdaných hitov a 4 zblokované strely. Okrem toho si na svoje konto pripísal aj bod za asistenciu. Veľa o jeho príprave napovedá aj fakt, že sa držal v prvom týme zubami nechtami až do posledných dní, kedy ho Flames poslali na farmu do AHL. Otázka k debutu v NHL je však podľa môjho názoru iba otázkou času. Nenápadný Šikula, Jakub Demek, Vegas Golden Knights. A ako posledné tu máme aj slovenské zastúpenie v podobe Jakuba Demeka. 20-ročný slovenský útočník síce neohúril svojou produktivitou, no za to sa ukázal ako perspektívny center či krídelník do bottom six. Jeho odmenou bol následne podpísaný Novačikovský kontrakt a k tomu aj zaujímavý moment, keď po preradení na farmu dostal aj ďalšiu príležitosť a bol dodatočne povolaný naspäť do prvého týmu na ďalší prípravný zápas. Aj to značí o jeho kvalitách a že si ho vedenie Golden Knights oblúbilo nezostáva nič iné, ako držať palce. Mladá puška, David Jiržíček, Columbus Blue Jackets Ocenenie mladá puška pre hráča mladšieho ako 23 rokov si ako prvý odnáša český obranca a minuloročná draftová šestka David Jiržíček. Stále iba 19-ročný obranca zabojoval výrazným spôsobom o zotrvanie v prvom týme, keď počas prípravy nastúpil do štyroch stretnutí a v dvoch prípadoch dokázal zaznamenať po asistencii. Preseason zvládol na jednotku, napriek tomu začne sezónu na farme. Prečo? Opäť sa môžeme baviť o tom, že dôvody nie sú vo výkonnosti. Jiříček mal výbornú prípravu a to sú proste fakty. Väčší problém je už samotná konkurencia, keď Blue Jackets priviedli počas leta Provorova a Seversona. A ako konštatovalo vedenie Kolumbusu, v Davidovi ržičkovi majú obrovský diamant, pri ktorom nechcú nič uponáhľať a dať mu čo najväčší priestor na rozvoj, čo by v prvom týme aktuálne nešlo. Mladá puška, Šimo Nemec, New Jersey Devils Ocenenie mladej pušky si bez pochyby zaslúži aj ďalší 19-ročný obranca, tentokrát Šimo Nemec. Ten má za sebou vynikajúcu prípravu a ak niekto zaujal najviac z celého zoznamu hráčov, bol to práve on, pretože bolo jasné už pred začiatkom, že sa ide slovenský obranca pokúsiť vybojovať miesto v prvom týme aj cez to, že sa vedenie Devils verejne vyjadrilo, že s Nemcom nechcú nič uponáhľať a v hre je aj s najväčšou pravdepodobnosťou ďalšia sezóna strávená v AHL. Lenže to, v akom svetle sa nakoniec v príprave ukázal, sme nečakali asi nikto. 4 zápasy, 2 góly, 2 asistencie a 2 plusové body. Bodoval v každom jednom zápase, do ktorého Nemec nastúpil. Bolo vidieť, že hra s extrémnym pokojom v hre s pukom na hokejke a počas uplynulej sezóny výrazne zapracoval na defenzívnej hre. Nemec spravil jednoducho všetko preto, aby dokázal, že si zotrvanie v prvom týme zaslúžil. Aj tak, ale novú sezónu začne na farme Bahail A dôvod? Opäť sa tu bavíme o organizačných problémoch. Pretože do nováčikovskej sezóny vstupuje aj ďalší obranca vo farbách Devils, Luke Hughes. A fungovať počas sezóny s dvojicou veľmi mladých bekov je veľkým rizikom, ktoré Lindy Ruff podľa očakávania nechce podstúpiť. Hughes je o rok starší, navyše brat Jacka Hughesa, takže je logické, že zotrval z tejto dvojice práve on. Navyše v hre aj scenár, že sa diabli pokusia o slajd Nemcoho kontraktu, aby mu jeho nováčikovský kontrakt začal platiť až od tej nasledujúcej sezóny. Stane sa tak jedine v tom prípade, ak by slovenský obranca odohral maximálne 9 zápasov v počas najbližšej sezóny práve u Nemca a Jiržička tak vidím spoločnú paralelu a to je tá, že napriek vydarenej príprave to okolnosti na súpiske zariadili proste inak. Táto pre-season sa im však odoprieť nedá a v každom prípade sa ukázali iba v tom najlepšom naši obaja obrancovia. Mladá puška Juraj Slavkovský, Montreal Canadiens a do tretice ďalšia mladá puška, nemohol som proste inak. Kredit si zaslúži aj slovenský útočník Juraj Slavkovský, ktorý má za sebou 8-mesačnú pauzu bez okea. To je extrémne dlhá doba a všetkých nás pochopiteľne zaujímalo, ako sa vráti do tohto náročného kolobehu. Zvládol to však na moje očakávania veľmi dobre a bolo poznať zlepšenie všetkých aspektov jeho hry. Zlepšil pohyb, výdrž a lepšie pracuje s výbušnosťou. Okrem toho sa mu darilo aj v produktivite, keď si za 5 zápasov pripísal na svoje konto 2 góly a 1 asistenciu. K tomu ešte 3 plusové body a ukázal niečo málo aj zo svojej tvrdej hry, keď rozdal 9 hitov a zblokoval 3 strely. Takže spokojnosť so Slavkovským. Myslím si, že určite to je na mieste. Zanechal dobrý dojem, ale aj tak vieme, že kľúčový bude úvod sezóny a ten odštartoval práve túto noc a keďže to pre vás nahrávam ráno, tak už viem, že odštartoval sezónu vynikajúco a zaznamenal prvý kanadský bod za asistenciu. A smerujeme na tú najpodstatnejšiu rubriku a to TOP 3 hviezdy tohto ročnej prípravy, ktorí traja hráči boli tými úplne najlepšími z tohto ročnej prípravy. Tretia hviezda Jakub Vrána St. Louis Blues. 27-ročný český útočník Jakub Vrána nemá za sebou ľahké obdobie, no ako sa môže zdať, u Blues sa jeho angažovanie môže javiť ako briliantný ťah. Svoju streleckú formu nám dokazoval už na konci sezóny, teraz na to nadviazal aj v príprave. 5 zápasov, za ktoré zaznamenal 3 presné zásahy a k tomu aj 2 asistencie. Pokiaľ by pokračoval v podobných výkonoch aj v ostrej časti sezóny, môže mu to kompletne reštartovať jeho upadajúcu kariéru. Druhá hviezda, Vítek Vaneček, New Jersey Devils. O brankároch sa dnes moc nehovorilo, no predsa len by sme tu niekoho našli. Sezónu odštartoval výborne Vítek Vaneček vo farbách Diablov z New Jersey. Príležitosť dostal v troch zápasoch, pričom doviedol svoj tým k víťazstvám a pripísal si úspešnosť zákrokov 94,7%. Treba síce brať do úvahy, že ide iba o prípravu, no Vaneček nám ukázal, čoho je schopný a že je pripravený potiahnuť tento tým za úspechom. No a kto je na prvej pozícii? Dámy a páni, prvá hviezda Šimon Nemec New Jersey Devils. Prekvapený, alebo sa to dalo očakať? Šimon Nemec bol jednoducho fantastický a ja si myslím, že mu status prvej hviezdy patrí úplným právom. Situáciu okolo slovenského obrancu som už pred niekoľkými minutami rozoberal, takže na záver už len toľko. Nemec je na NHL pripravený, no v tejto situácii by Devils s vysokou pravdepodobnosťou len utrpeli. Som však presvedčený o tom, že ako náhle mu dovolíte si čuchnúť Genhael, už sa je len tak ľahko nepustí. Toto bol môj pohľad na najlepšiu trojicu, ale čo tá vaša? Takto dopadlo vaše hlasovanie na našom Discorde. Ako tretiu hviezdu ste si zvolili Jakuba Vránu zo St. Louis Blues, ako druhú Vítka Vanečka z New Jersey Devils, no a z rovnakého týmu obsadil prvé miesto Šimo Nemec. Úplne totožné poradie a preto som rád, že súhlasíte s môjim názorom, minimálne teda väčšina z vás. A ako to hodnotíte vy? Či už ide o situáciu Davida Jiržička, Šimona Nemca, Juraja Slavkovského alebo iných českých a slovenských hráčov? Napíšte mi to dole do komentárov. Dnes som vyzdvihol len tých najlepších, či naopak najhorších, čo nám táto príprava priniesla. Už teraz však pre vás sledujeme dianie v novej sezóne, preto tu budem opäť o dva týždne v útorok už pri klasickom zhrnutí. Dostali sme sa na záver videa. Ja ti pekne ďakujem, že si dopozeral video až do konca a budem veľmi rád, ak sa video rozhodneš podporiť lajkom alebo si pozrieš aj ďalšie video, ktoré ti práve teraz YouTube odporúčilo. Ja sa na vás budem tešiť opäť u ďalšieho videa, takže zatiaľ sa majte, ahoj!